svatom Petra Sponcu. Dovolíte? Dovolíme. Dovolíme. Prišiel andiel zestoval Pána na opere. Stalo sa nám tejto noci veľké potešenie. Andieli špívali, kávo nachovali, že sa Ježiš narodil. Pochválený Ježiš Kristus. Kade si chodil, bratku Fedorku? Chodil ja po húroch, po skáloch, po tých betlémskych salašoch. No strácil ja tam svoju najlepšiu fujaru. Kto by mi túto fujaru prinavracil, bardzo dobre by mi za ňu zaplatil. No ja mám ešte svojich troch bratov. Jeden chodí za kozami, druhý za ovcami, a to tretí, to len psov za chvosty hlapá. Ale mám ja svojho brata Stacha, čo na ňom zavše zavolať môžem. Hoďže Bože, bratku Stachu, pývaj do prachu, bo ja tu vo veľkým strachu. Pochválený Ježiš. Čo ty tu kričíš, bratku Fedorku, že ty tu vo veľkým strachu? Keď si aj vo väčším strachu. Veľci ovce roztarali, troch baránkov pojedli. Aj toho najkrajšieho, co mi núkali, šumné dukaty za ňoho. Neostali z ňoho len nožky, hrošky, zúbky, staromu psoj na trúbky. Ale nie tak, bratku Fedorku. Zašpívajme sebe tú písničku, čo špívali trojo chlapci v zeleným hajíčku. Kedy jasná hvízda z neba vychodzila, vtedy Pánenka Mária syna porodila. Vtedy Pánenka Mária syna porodila. Jak ho porodila, šumne mu špívala. Hajaj, búvaj, sám Syn Boží, moja výbar spáva. Hajaj, búvaj, sám Syn Boží, moja výbar spáva. Mám ja ešte bratka Guba, zavolám sa na ňo. Hojže Bože, bratku Gubo, rozmýšľaj sa, jak si ľubo. Ja Guba, seper Guba. Guba žije, taj pije. Prepil ovce, neznačí. To bude mojo! Tvoje ovce, keď zboli tvojo, nech sebe svojo. Ja pôjdem pomôžem. A ty, pán Božko, opatruj toho starého psa. Nebude ešte starý, staratý, boukovi nekombasí, aj pa jedného pakorák, napiješ še starý nemorák. Perdón, ty přestarý. Naduj mi do rici pali, tam bude mladý. Kolíbaj vše, ty starý vše. Hej, keď Jaša tu začne nás kolímatý, tá všetky vocky si bude celú cekatý. Ale nie tak, bratku Fedorku. Políhajme sebe, by sme zo sna pamätali, co nám z neba andelek na vedomosť dali. A ty, bratku Fedorku, ovce stráž. A políhajme sebe. Gloria. Co to? To toho spánku vedo nebolo. Nebuď to, že ale špí. To všetci len prišnilo. Gloria. Vstávajte, bratkové, Betlém horí, rýchlo vstávajte. Nazva. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Nebudźce še, netrápce še, bo pre veľkú novinu neše vám z neba. Naroduše spasiteľ, Boh sveta vykupiteľ. Ucekajte do Betlema a padnice pred ním na kolena. Pozme rýchlo, bratkové, pokoničemu. Decku malomu vykupiteľovi našomu. Bože. A ja, Fedorek, Kristý Pavlek. Ja si venujem také jablúčko, jaké má šerdečko. Aj svojho brata Stacha na oferu. A ja Stach, bystrý vták. Ja si darujem hrudku masla, hrudku syra, co mi prinísť zo zmejra. Aj svojho bratka Guba na oferu. Aj Guba, starý lako. Ja si darujem svoju šekanic. Aj takú veľkú kolbasu, co še z ňu 60 razy opašu. Aj svojho starého psa na oferu. Starý pes, hej, poď na oferu. Ja nejdem, bo me mlichy že. Starý pse, no hyme na oferu. Ja nejdem, bo pánaše Ježiškovi. Ja še boju. Ale ozda by trebalo dať co darovať malu Ježiškovi. No boss, prežehnaj še, starý pse. Ajdak, pajdak, boja starý ajdak. A obetuj dať to Ježiškovi. A co mu mám dať? Panenky? Však nepije.
Bačkorky? Nenosi. Tá co si, milý Jezu Kriste, ja mám dať, keď už len na hrob môžem ja čekať. Nože mi všetce dočekal, milý Jezu Kriste, do daru ti dávam svoje šterco čisté. Šeste zdravé, Pokoj svatý, vyčujeme vám, hospodároj, hospodíni i vašim detkám. Zdaleka my ideme, novinu vám nešeme, že Kristus Pán narodil v meste Betleme. Zdaleka my ideme, novinu vám nešeme, že Kristus Pán narodil v meste Betleme. A ja vám vyčujem na to Bože narodzenie. Toto prežiť, druhého dožiť. S menšíma hriechami, ale s väčšou radosťou. A k tomu šťastie zdravé, hojné boské požehnanie. Co vám vyčujem, to vám, Pane Bože, daj. Vivat, vivat, Už ideme, za koledu dzekujeme, po narodzeniu Ježiša bude v nebi vaša duša kráľovala, kráľovala. Po narodzeniu Ježiša bude v nebi vaša duša kráľovala, kráľovala. Naj Hospodár zdravý bude, že nás prijal po koleze. Po narodzeniu Ježiša bude v nebi vaša duša kráľovala, kráľovala. Po narodzeniu Ježiša bude v nebi vaša duša kráľovala.